V stredu 1. augusta sa v Detve konalo 37. mestské zastupiteľstvo. O jeho zvolanie požiadali poslanci primátora mesta Jána Šufliarského, aby prejednali pálčivé problémy mesta. A to najmä územný plán Detvín na najbližšie roky, pretože občania sa už dlhodobo dožadujú schválenia územného plánu, aby mohli stavať a neutekali do iných obcí. Prejednávať chceli aj neriešenie investičných akcií. Keďže primátor mesta zvolal zastupiteľstvo, na ktorom sa osobne nezúčastnil, poslanci vydali prehlásenie. Hovorí poslanec Detvy Stanislav Šichta. Z tohto zastupiteľstva mali vzísť ďalšie úlohy, ktoré treba riešiť. A najkompetentnejší na riešenie rozdeľovania úloh v tomto meste je pán primátor. Z toho dôvodu vidíme, že stráca význam o týchto veciach diskutovať bez neho. A radšej počkáme, keď si nájde na nás a na občanov čas. Dovolujem si prečítať prehlásenie, ktoré sa pripravilo za mestské zastupiteľstvo k vzniknutej situácii. Prehlásenie poslancov mestského zastupiteľstva Detva. Vážení občania, v zmysle zákona o obecnom zriadení sme zvolali mestské zastupiteľstvo z dôvodu stagnácie investičných akcií mesta, riešenia, respektíve neriešenia územného plánu mesta a otázok bežného chodu mesta. Už mesiaci upozorňujeme na dlhodobé neriešenie problémov chodu mesta, investičných akcií a problémov a požiadaviek obyvateľov. Z týchto dôvodov sme zvolali rokovanie tohto mestského zastupiteľstva, aby sme s primátorom mesta zaoberali týmto aktuálnym stavom a spolu hľadali možné riešenia. S poľutovaním musíme konštatovať, že investičné akcie, ktoré majú pomôcť a uľahčiť život občanov, stagnujú. Nerieši sa investičná akcia výstavba chodníkov a ciest a parkovísk na najväčšom sídlisku Detve námestí Mieru Kapustnice, ktoré je bez povšimnutia vedenie mesta už 20 rokov. Nerieši sa investičná akcia rekonštrukcia vnútro bloku Účko na Štúrovej ulici. Nerieši sa akcia osvetlenie prechodov pre chodcov pri Sirone a Baumse, 3. základnej škole a pri kostole, napriek tomu, že akcia je 3 roky v investičnom pláne a jedná sa hlavne o bezpečnosť občanov. Nerieši sa akcia chodník na železničnú stanicu, ktorá je v pláne 3 roky a občania stále musia chodiť po tme po ceste. Nerieši sa investičná akcia výstavby novej budovy Centra voľného času, ktorá má byť denný stacionár pred starých občanov. Táto budova by mala byť do konca roku 2018 hotová, ešte sa ani nezakoplo. Nerieši sa akcia rekonštrukcia strechy na budove liečebne dlhodobo chorých, kde zateká na našich nemocných seniorov a budova je mestská. Nerieši sa akcia výstavby detských ihrísk v Starej Detve a na okrajových častiach mesta, ktorá je dlhodobo v investičnom pláne. Nerieši sa akcia rekonštrukcia zákruty po Tureckom vrškom v Piešti, kde sú veľmi časté havárie, jedná sa o bezpečnosť občanov. Nerieši sa akcie doplnenie a rozšírenie verejného osvetlenia vo všetkých častiach mesta. Prednosta mestského úradu Štefan Slemenský viackrát vstupoval do vyjadrenia, ktoré čítal poslanec Šichta a protestoval voči tomuto stanovisku. Na porušovanie rokovacieho poriadku prednostu Štefana Slemenského následne upozornil poslanec Juraj Bódy, ako aj poslanec Imrich Sekereš. Po upokojení situácie poslanec Šichta pokračoval vo vyhlásení. Primátor má možnosť v zmysle zákona zvoliť akýkoľvek termín rokovania mestského zastupiteľstva v časovom rozpätí 15 dní od doručenia žiadosti na konanie mestského zastupiteľstva. Je zarážajúce, že primátor si mohol zvoliť akýkoľvek termín v rámci 15-dňovej lihoty, ktorý by vyhovoval jeho programu, ale rokovanie zastupiteľstva stanovil na deň svojej dovolenky a nenašiel si čas na prejednanie uvedených určite závažných záležitostí s poslancami mestského zastupiteľstva a obyvateľmi mesta. A zaujíma sa vôbec ešte pán primátor o chod tohto mesta? Tento krok taktiež chápeme ako vyhýbanie sa zodpovednosti a riešenie problémov voči obyvateľov a ignoráciu mestského zastupiteľstva ako legitímneho orgánu mesta. Vyzývame primátora mesta inžiniera Jána Šufliarského, aby sa konečne začal venovať manažovaniu tohto mesta, riešiť problémy jeho občanov a nevyužívať svoj pracovný čas na návštevy z MOSu, vodárenskej spoločnosti, regionálnej správy ciest a ďalších mimomestských aktivít. Keďže primátor Ján Šufliarský neprišiel na zastupiteľstvo a ani neposlal kompetentnú osobu na územný plán, poslanci zasadnutie prerušili a žiadajú o jeho urýchlené znovuzvolanie za účasti primátora. Situáciu budeme aj naďalej sledovať.